V Bratislave bol v poradí 36. ročník medzinárodného veľtrhu stavebníctva Koneko a 25. ročník medzinárodného veľtrhu energetickej efektívnosti Ratio Energia. Okrem iných tam opäť odovzdávali ceny za najlepšie obnovený bytový dom. Za 5 dní veľtrhy Koneko a Ratio Energia prilákali vyše 65 tisíc návštevníkov. Dominovali im exponáty súvisiace s obnoviteľnými zdrojmi či rekonštrukciami budov. Nosnou témou bola voda. Táto sekcia predstavila riešenia v oblasti vodného hospodárstva, udržateľnosti vody a ochrany životného prostredia. Rovnako aj bežní návštevníci, laici sa mohli dozvedieť o tom, ako vodu čo najlepšie spracúvať, ako využiť vodu vo svoj prospech. Nás zaujala táto kolekcia nemeckých senzorových svietidiel, ktoré usporia až 70% elektrickej energie. Životnosť produktov je minimálne 10-15 rokov. Všetky spoločnosti dávajú klasickú záruku väčšinou 2 roky. My budeme dávať 3 roky, na niektoré produkty dokonca 5 rokov. Nemeckú kvalitu v sebe skrýva aj toto špeciálne náradie, ktoré by zrejme ocenil nejeden domáci kútil alebo stavebník. Vedia merať presne teplotu, takže to znamená, že ak robíte s kožou alebo s nejakými kvalitnými materiálmi, tak tieto materiály si nespálite a nikdy nedôjde k znehodnoteniu týchto produktov. Veľtrhy sa venovali aj aktuálnym témam, ktoré reagujú na súčasnú situáciu v stavebníctve. Takto vyzeral napríklad súťaž budúcich maliarov. Som z Teplic, z Duchcova akoby, a teď dělám linky k šablone. Skúšame odbornosť, znalosť našich maliarov. Keď sú tam dekoratívne techniky, tak to je presne to, čo ja osobne vyhľadávam. Už tradične aj tento rok sa v posledný deň výstav Koneko a Ratio Energia udeľovali ceny za najlepšie obnovený bytový dom. Tohto roku sme prvýkrát možná zrealizovali aj hodnotenia trošku, ktoré zohľadňovali aj architektonické stvárnenie, čiže tie domy by mali mať už trošku aj inú fasádu, inú farebnosť, iné členenie. Prvé miesto získal bytový dom na Bizetovej v Nitre, na druhom mieste bola bytovka na Benediktovej v Prievidzi a bronz získali Prešovčania. Určite by som poradil tí, čo sa chcú teraz zamerať ako na tieto veci, tak robiť komplexnú rekonštrukciu, lebo robiť to po častiach, jednak je to aj nákladnejšie a viac práce to zabere. Práve toto nám viacerí závidia, že sme to spravili od zeme až po strechu. Tá komplexnosť tam musela byť čo najväčšia. Možno keby bola ešte o krok viac, alebo možno ešte väčšia, tak máme tu možno nejaké prvé miesto. Cenu združenia na podporu obnovy bytových domov a cenu verejnosti, ktorá vzýšla z hlasovania na webe vydavateľstva VOČ Slovakia, získali jeden bytový dom na Hurbanovej ulici v Novom meste nad Váhom. Predovšetkým obnova prináša úsporu energie, to je vlastne ten hlavný cieľ, pre ktorý sa určite robí. Druhá vec je otázka odstránenia všetkých technických a hygienických závad a určite zvyšuje aj bezpečnosť objektu, pretože pri obnove je potrebné vymeniť aj rozvody plynu, elektriky, vody. To všetko znamená nebezpečie v danom dome. Samozrejme, nesmieme zabúdať na výťahy, ktoré dnes sú určite prioritou číslo 1 v oblasti bezpečnosti, lebo 40-50 ročný výťah sa ťažko dá považovať za bezpečný. Pre Západoslovenskú televíziu William Šuška.